Môžem hádať? Čo? Jazva na srdci? Súvisí to s tým? Čo? Nie. Mám iba zlý deň. Čau. David, ja nie som včerajší a ty nie si dobrý klamár. Vieš čo? Dobre. Dobre, priznám sa ti. Táňa vo mne vzbudila niečo, čo som považoval za dávno zabudnuté. Táňa? Hej. To, čo som s ňou zažil... Chápeš, to sa nedá len tak zabudnúť. No dobré, a čo s tým budeš robiť? Akože čo? No tak podáš sa tomu, alebo zabuduješ za sebou? Tebe sa to povie, ty nie si moje situácie. Nie, počkaj, no tak teraz možno nie som, ale prednedávno som bol a tiež som si musel vybrať medzi láskou a vášňou. A asi vieš, čo som si vybral? No čo? Chceš sa spýtať, či láska je to práve? Čo? Ty počúvaj, čo trepeš? Ja som ani na sekundu nerozmýšľal nad tým, že by som opustil Mirku. Aha. No tak potom, čo tu robíš? Dávid, priznaj si to a povedz to nahlas. Bojíš sa, že či tie pocity k Táni sú ešte stále živé? Ja sa cítim vinný. Cítim sa vinný kvôli Mirke a neviem ani už spať. Ja nevládzem. Ako mám Táňu vyhnať z hlavy? Tak pozri sa, nie nadarmo sa hovorí, že zíde z očí, zíde z mysle. Čo? To v tomto prípade nehrozí. Bože, toto sú rady. To sú fakt rady. Dávid, zabojovať so samým sebou, to je ten najväčší boj, ktorý sa oplatí bojovať.